Počujeme sa? Počujeme. Dobre, tak ideme na to, dobre? Ideme na to, poďme. Ja to odštartujem. Odštartuj to, dobre? Raz, dva, tri a... 9. Zadek. Idem niekedy po ulici, trenky mám zarezané v lici. Je to kozum. Ahojček, vítajte v táborovej televízii. Vysielame vždy večer. Uvidíte tu pravidelné a nepravidelné relácie, dúfam, že sa nebudete nudiť. Niekedy sa možno aj zasmejete a ak chcete pridať nejaký príspevok do táborovej televízie, dajte to tomuto človeku. Čau. Čaute, som Kubo Mišun, niekoľko rokov žijem v mestečku a preto mám veľa skúseností s divou prírodou a chcel by som vám objasniť niekoľko rád v najbližších častiach. Ja a môj kameraman sa nachádzame v najnebezpečnejšom mieste sveta, v pralese pri Vricku a budeme sa tu snažiť prežiť a dostať do civilizácie. V týchto nebezpečných pralesoch pri Vricku sa nachádza veľké množstvo najnebezpečnejších zvierat sveta, napríklad žižaly amazonské, vrany supovité, veveričky ľadové a smrtonosné muchy a ďalšie iné. Dnes si ukážeme, čo je dobre si vziať do lesa. Veľmi potrebná je prázdna fľaša, do ktorej si môžeme nabrať hociaké jedlo. Nezaobídeme sa bez pevnej obuvy, ktorú si musíme tiež brať. A tiež si zoberieme párok z divej zvery, ktorý nám pomôže ešte neviem na čo. A veľmi nám pomôže tento veľkonočný korbáč, ktorý si ukážeme v inom zábere použitie. Tiež nám pomôže kultúrny poukaz, dve igelitky, ďalekohľad, ktorý funguje, reflexná páska, kliešte, suchá tráva, nôž, ale ten není moc potrebný, zámok, ktorým si môžeme zamknúť svoj prístrešok a zmizik. Toto sú najpotrebnejšie veci. Ako hovorím, ten nožík je vlastne nepotrebná vec, to si nemusíte ani brať do prírody.
One love, one heart. Let's get together and feel. Milí diváci, vítam vás v dnešnej relácii u Evky na gauči. A dnes s Evkou na gauči tu sedí Vika. Vika, ahoj, môžeš sa nám predstaviť jedným slovom? Som Vika. To boli dve slova. Jedným slovom, prosím. Vika. Krásne slovo, Vika. Takže môžeš nám opísať tvoj denný režim? Môj denný režim, takže zobudím sa, raňajkujem, potom niečo celý deň robím a idem spať. Aha, ďakujeme veľmi pekne. Myslíš si, že si slavná? Samozrejme. A prečo si to myslíš? Lebo som kamarátka Natálie Oreiro. Vážne? Hej, na 50%. Na 50? Hej, ja ju poznám, ona mňa nie. Ty strašne milé a ja po takom niečom túžim. Ja ťa zoznámim s ňou. Ďakujem. Budeme sa ťa teraz pýtať jedny otázky. Veľmi zaujímavé otázky. Buď alebo. Takže, prvá otázka. Strom alebo krík? Krík. Prečo krík? Lebo je menší. Prečo je menší? Lebo narastol menší. Vážne? Dúfam. Nerobíš si srandu? Nie vôbec. Dobre, ďakujeme. Ďalšia otázka. Stolička alebo stôl? Stolička. Prečo stolička? Lebo na nej môžeš sedieť. Ale veď aj na stole, či nie? Ale tam je to také tvrdšie. Ale aj stolička je tvrdá. Počkaj, sa bavíme o tvrdej stoličke. O stoličke? Takže potom stolička, no. Dobre, prečo práve stolička? Je menšia. Ale aj stoly niektoré sú menšie. Ale ja si predstavujem veľký stôl. Aha, ja nie. Ale ďakujeme veľmi pekne. Aj na budúce. Motorka alebo bicykel? Motorka. Prečo? Lebo je rýchlejšia. Áno? Dúfam. Si istá? Nie. Aha, tak prečo teda motorka? Lebo si to myslím. Dobre, ďakujem za tvoje myslenie. A hnedé oči alebo zelené oči? Zelené. Prečo zelené? Lebo ja mám zelené. To je krásne. Vika má zelené oči. Yeah! A Juka má hnedé. Milí diváci, teraz si overíme Vikinu inteligenciu. Takže mám pre teba nejaké slova a ty ich vysvetlíš. Takže, čo znamená gamma nôž? Gamma nôž? No tak to je úplne jednoduché. Gamma nôž je taký nástroj ostrý, ktorý sa používa v krajine Gama. V krajine Gama. Kde je krajina Gama? Krajina Gama je taká krajina, ktorá nie je úplne tak na tomto svete. Je to taká duchovná krajina asi takých hinduistických mníchov. Ďakujeme za odpoveď. A ďalšie slovo, počúvajte. Gaučo. Čo znamená gaučo? Gaučo? Tak to je úplne jasné. To je také slangové slovo pre stoličku. Aha, veľmi zaujímavé. Veľmi ďakujeme, Vika. Také jednoduché otázky. Vika, takže... Ja ťa naučím pozdrav Natálie Oreiro. Dobre, nauč ma. To je úplne jednoduché. Normálne napluj si na ruku. Takto. Na druhú. Capni. A utri sa. Ešte raz, ale tak musíš spontánne. Takže, ahoj Evka. Ahoj. Ďakujeme, Vika, že si nás niečo nové naučila. Určite to budeme všetci používať. There she stood in the street, smiling from my head.
Nosek, poď sem, Nosek, poď sem! To je dobré, to je dobré. Slečna Monislava Kuchtová, ako sa máte? Dobre. Rozšírte túto odpoveď. Mám sa dobre. Už si sa vybavila? Nie. Kedy sa plánuješ vybaliť? Neplánujem sa vybaviť. Prečo sa neplánuješ vybaliť? Lebo sa mi nechce. Prečo Vyberiem. sa ti nechce vybaviť sa a nechce sa ti vybrať veci? Neviem, nechce sa mi. Zatiaľ najlenejší človek tábora. Môžeš ísť. Ďalšia obede Domino Behro, ideme za ním. Prečo si nenatočil, ako mi padol mikrofón do jamy? Vaša vec to je. Ema, poď sem, poď sem. Odkiaľ máš tenisky? Tenisky mám z internetu, myslím. Čiže od Číňana. Nemám čo od Číňana. Prečo nám točíš nohy? Nemám tenisky od Číňana, aby si prdel. Hej, robím si brdel. Ivana. Čo to, čo máš za mikrofón? Odkiaľ máš kraťasy? Od Číňana? Že máš kraťasy od Číňana? Áno. Že máme tu človeka, ktorý nakupuje v takých trápnych obchodoch. Ako chutí uhorka? Vieš čo, chutí úplne čudne. Popíš mi slovo čudne. Ako si naň prišla? Odkiaľ? Čo znamená? Slovo čudne pochádza vieš, takého domovského kraja. Keď si ochutnáte, tak je to naozaj... Ako chceš ochutnať slovo čudne? Akože ochutnať tú uhorku. Proste to, chápete? Ja to nemáš ani to. Ba? To je bezdrátové. To je bezdrátové. Áno. Toto je dnešná moda. Chápete, proste to nemôžete popísať. To je taká chuť, že to iba vy musíte ochutnať. Neviem, nechce sám. Nová show. Vitajte! Toto je nová show pána Bradáča. Ja som pán Bradáč a budem vás sprevádzať touto reláciou. A dnes máme na programe naučiť sa rôzne typy smiechov. Tak začneme týmto. Dobre, to bol smiech číslo 1. Smiech číslo 2. No, to nebol ani tak smiech. A smiech číslo ďalší. Ďakujem za pozornosť. To je zima na tom kopci. Čup? Sakra, zas neberú. Mám. Nie, zas len topánka. Ja sa na to už môžem vykašľať. Transformers, pišta a kopa železa.
Ahojte, tu vám chcem ukázať nejaké veci, ktoré mi nezobrali z bežných surovinách. Budeš ticho, je tu nuda. Vydržte. Tuto mám takú vec, čo vôbec neviem, čo je absolútne netučím. Nuda. Počkať, tieto brýle si určite niekto kúpte, oni vôbec nie sú pastnuté. Nie, vôbec. Chalan, ty si prosím ťa odkiaľ prišiel, povedz mi to. Tak ja som z mesta Čierny Balúk a veľa ľudí je taký dobrý ako ja. Kam sa to dostal, moja hlava? Pozrite sa, toto je môj najväčší klenot, tu sa mi na tento papírus podpísal sám Rytmus, ako môžete vidieť. A tento človek sa vôbec nevie podpísať. On je úplne vtipný. Zvoní, bežte domov. To nekopujte, to sú samé fejky. Tak čo, zapájdu, ne? Možno je to kúpim. Tak čo, dobre, ne? Vezmi, odkiaľ to máš, vezmi. Čo? Sami šerep, z Teska, z Kauflandu alebo z Očina, vezmi, odkiaľ No, tak to počkaj, tam je môj otec. Vidíš ho tam, pozri sa tam dobre, to je môj otec. A tento človek, ten ťa zbije. On ťa normálne ťa zbije. Počkaj, má to šušňu? Tak ti dávaš šušňu, ale počkaj, ja ti poviem, ty dostaneš takú nakladačku, že uvidíš. Pozri sa. Takto je tvoja hlava, takto ju rozpráši. Normálne. Čo ja s tým? Tak neviem, čo ty s tým, ale tu. Oti, už ho nemusíš byť. Už mi tie peniaze dal mi tie peniaze. Pozri. Koľko ti dal? Ja neviem už.